Hlohovec je mnohým známy ako rodisko motocyklovej legendy. Preto Slovenská motocyklová federácia oceňovala najlepších pretekárov roka 2024 práve v našom meste v hoteli na námestí svätého Michala. Ja som veľmi rád, že sa to uskutočňuje v Hlohovci, pretože tu máme naozaj jedného svetového jazdca, Petra Baláža, staršieho, ktorý bude mať teraz budúci rok 80 rokov. Vychoval syna Miloša Baláža, ktorý taktiež reprezentovali niekoľkonásobný majster Slovenska a Československa. Hlohovská motocyklová legenda Peter Baláž sa zo zdravotných dôvodov slávnostného ceremoniálu nezúčastnil. Prestížne ocenenia teda odovzdával jeho spomínaný taktiež v motocyklovom športe úspešný syn Miloš Baláž. Sme tu mali ocenených národný šampionát majstrovstva Slovenskej republiky v kubatúrach od 125 až po superbajky. Superbajky sú tisícky motorky, takže je to jedna z najväčších tried v rámci sveta. Potom sme tu mali aj medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky. Prichádzajú noví jazdci mladí a určite by som mohol spomenúť Ľudsku Murgašovu, ktorej sa výborne darilo, získala tento rok medzinárodný titul majstra Slovenska. Rada by išla do toho európskeho šampionátu žien. Sú tu aj ďalší mladí jazdci ako Ladislav Veverka, takže uvidíme, ako sa im bude dariť. Všetko to závisí samozrejme od tých financií, ale určite je tam šanca. Sú tu talentovaní jazdci. Aj v Dolnom Hríčove tam som získala 4. miesto. A v Brne tam tiež také 4. miesto aj tak. Takže vlastne tam sa proste na konci roka spočítali tie body a zo Slovenska som vyšla, že vlastne som prvá. Úspešný bol aj ďalší Slovák Tomáš Svitok. Vyhrali sme šampionát aj v príroďakoch a hlavne Alpe Adria šampionát, to bolo pre mňa taká priorita a v podstate som že vraj dokonca tretí Slovák za 30 rokov Alpe Adrii, komu sa to podarilo, takže tak spokojní sme. Dobrá sezóna. V roku 2024 hviezdili aj úspešní českí pretekári. Nakonec jsme byli ohodnocení v slovenském mistráku jako vítězové přírodních okruhů a na motodromech, takže sezona byla úplně skvělá. Na příští rok už se těším, že máme novou motorku, takže už aby to bylo. Vraj ste najlepší na světě v prírodných okruhoch? Nevím, jestli to říct takhle. Určitě se tomu věnuju spoustu let a myslím, že za náma jsou dobrý výsledky. Vyhráli jsme 5krát mistrovství Evropy, tuším. Vyhráli jsme několikrát mistrovství republiky. Samozřejmě jsme účastníky Macau GP, jsme účastníky Ulster GP a tak dál. Takže dokázali jsme spoustu věcí v životě, v road racingu. Náš tým je skvělej a všem za to děkuju. Ešte spoločná foto, oddychnúť si cez Vianoce a na plný plyn do novej sezóny 2025.